Tretou oblasťou v našej podcastovej sérii Hodnotenie volebných programov 2023 je školstvo. S Robom Chovanculiakom hovoríme o platoch učiteľov, vysokých školách, či je úvaha vniesť do dnešného vzdelávania v mnohých aspektoch ako z čias Márie Terézie zásadnejšiu zmenu, alebo tiež o tom, ako riešiť nedostatok učiteľov. Toto je niečo, čo my vidíme na tých moderných školách, že tam, kde to dobre funguje, tak si vážia dobrých a kvalitných učiteľov a tí robia iba tú vec, že jednoducho odučia tú látku a dokážu odučiť tým pádom oveľa viacej žiakov a oni sa sústredia iba na to vzdelávanie. To je podobné, ako máme v nemocniciach, tiež nečakáme od chirurgov, že budú riešiť milión vecí okolo, ale oni sú tí ľudia, ktorých každú minútu potrebujeme využiť čím najefektívnejšie. A takéto niečo bude pravdepodobne musieť prebehnúť aj v školstve. A samozrejme nebude chýbať ani odpoveď na otázku, čo by mal obsahovať taký program, ktorý by potenciálne mohol získať v hodnotení plných 10 bodov. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. K oblasti školstva sa tak ako v prípade zdravotníctva väčšina, ak nie úplne všetky politické strany vyjadrujú, že ide o prioritu. Zhodujú sa, že chcú kvalitné, inkluzívne, pre 21. storočie aktuálne školstvo a tak ďalej. No, ale ako píšeš vo svojom hodnotení, čo už nenachádzaš v tých programoch sú konkrétne kroky, ktorými chcú tieto ciele politické strany dosiahnuť. Je toto najväčší nedostatok volebných programov v oblasti školstva, keď sa na ne pozeráme takto akoby hromadne? Tu ťa poprosím iba krátko, k tým jednotlivostiam sa dostaneme v ďalších otázkach. No áno, ak nám ide o to dosiahnuť nejaké výsledky, tak áno, toto je najväčší problém, že v zásade strany opisujú to, ako má to školstvo vyzerať a potom sľubujú, že tieto výsledky dosiahnú slovesami ako podporíme, skvalitníme, zabezpečíme, sprístupníme, dosiahneme, posunieme a podobne, čo všetko sú také nič hovoriace slovesa. Takže áno, toto je ten najväčší problém, že tam chýbajú nejaké konkrétne návrhy, ako dosiahnuť to, čo pekne popisujú. Mhm. Keď sa vedie diskusia o riešení už jednotlivých problémov alebo nedostatkov v oblasti školstva, takmer vždy narazíme na taký zhodný zdroj problémov, ktorým je príliš rigidný, skostnatelý alebo príliš zastaralý systém, ktorý zaostáva za moderným svetom dneška. Častokrát sa to prirovnáva k tomu, že školstvo tak, ako ho vlastne zreformovala a zaviedla Mária Terézia, čo na danú dobu bola úžasná vec, tak vlastne takto tu máme dodnes. Prichádza niektorá zo strán so zásadnou, koncepčnou zmenou fungovania slovenského školstva? No, zdá sa, že žiadny politik sa nechce vzdať tej svojej sily a možnosti ovplyvňovať to, ako fungujú školy, čo sa deti učia. Takže každý chce byť tá Mária Terézia? Áno, každý chce byť Mária Terézia a mikromanažovať za centra to, ako bude vyzerať vzdelávanie. A je to veľká škoda, lebo teda ak toto žiadny politik neprekoná túto svoju chuť, tak pravdepodobne nedokážeme to školstvo nejak výrazne posunúť dopredu, pretože ako vieme zo všetkých poučiek ekonomie a politickej ekonomie, tak z centra sa ťažko riadia také komplexné veľké systémy ako ekonomika, školstvo, zdravotníctvo a podobne. To si mi krásne nahral, lebo presne o tom je moja ďalšia otázka. Samotné riadenie toho slovenského školstva z centra. Presne ako keby si tušil, čo mám na pláne ďalej. A to je teda málo kompetencií v rukách samospráv alebo zriadovateľov. No a z toho nevyhnutne plynie nemožnosť reagovať na tie lokálne problémy alebo lokálnu situáciu v regiónoch. Napríklad, nech uvedieme taký kontrastný, základná škola v centre hlavného mesta versus základná škola niekde na východe Slovenska v Smížanoch alebo v nejakej malej obci, kde teda tie podmienky životné sú zásadne iné. Tak ako sa k tejto otázke, teda toho riadenia školstva z centra, stavajú politické strany v tých deklaráciách? Ono už si to naznačil pri tej predchádzajúcej odpovedi, že vlastne takýmto smerom sa v princípe neuberá nikto. Snaží sa na toto reagovať v tých programoch nejaká politická strana, možno aspoň čiastkovo? Toto je niečo, čo sa na Slovensku už nerieši snáď 15-20 rokov od poslednej veľkej reformy, v rámci ktorej prebehla decentralizácia verejnej správy a určitá časť právomoci a rozhodovania prešla na obce a mesta, ale nie je dostatočná a vidíme, že dnes je stále školstvo
silno regulované, či už na tej obsahovej stránke, teda že čo sa deti učia, alebo potom, a to je možno ešte dôležitejšie, na tej stránke riadenia a organizovania toho, ako funguje škola. Na Slovensku školy reguluje okolo 700 regulácií a keď si to vytlačíte, tak je to viac ako 1000 strán. A toto všetko konzervuje to, ako vyzerajú tie školy a potom oni, presne ako si ty popísala, sa nemôžu prispôsobovať rôznym tým podmienkam. No a vo svete existuje veľa, veľa modelov, ako toto sa dá prekonať alebo zmeniť. Ja tu častokrát rozprávam o autonómnych školách, ale to je iba jeden z modelov, čo sa dá robiť. Hej. Že napríklad v Holandsku, tak tam išli tou cestou, že všetky školy majú vysokú mieru autonomie, ale čo je dôležité, urobili tam takú reformu, že nemajú štátne kurikulum, ale štát zadefinuje iba nejaké výsledky vzdelávania, ktoré majú žiaci dosiahnuť a majú tam pomerne silnú a efektívnu štátnu školskú inšpekciu, ktorá potom kontroluje iba tie najhoršie školy, ktoré nedokážu naplniť tú štátnu predstavu o tom, aký má byť výsledok vzdelávania. A toto je niečo, čo napríklad by bolo pre Slovensko zaujímavé, pretože my tu máme akoby priemerné školy, ktoré nemajú až také zlé výsledky, ale potom máme množstvo veľmi zlých škôl, ktoré nedokážu naučiť deti čítať, písať, počítať. A tieto školy nikto neskontroloval, alebo väčšinu z nich nikto neskontroloval dekádu. A naopak sa tu proste akoby šikanujú tie priemerné školy, oni sa boja tých školských inšpekcií a tie inšpekcie kontrolujú, či sú dodržiavané nejaké procesné stránky toho vzdelávania, či sú dodržiavané všetky regulácie. A teda ideme akoby presne... Prepač, dúfam, že udržíš tú niť myšlienok, lebo rada by som tu pridala presne na margo tohto takú tú anekdotu. Úplne si to zblízka pamätám. Moja mama bola učiteľka na základnej škole celé roky a ako náhle sa začalo riešiť, že nejaká inšpekcia alebo niečo, tak z toho mali všetci totálne nervy, ale akože takým spôsobom, že celý ten učiteľský zbor bol fakt vystresovaný, že prišli tam kontrolovať naozaj, že technikálie, že či je vyplnený neviem aký papier a hen taký papier a nikoho vlastne vôbec nezaujímalo, ako reálne tá škola funguje. A ešte jednu vec spomeniem, kým ťa pustím ďalej k slovu, že opäť si tu tak prihrieme trochu polievočku, ako v predchádzajúcom podcaste hovoril aj kolega Martin Vlachinský. Presne o tomto a ďalších veciach píšeš aj v poslednej takej veľkej publikácii na tému školstva s názvom Ako prelomiť ľady v školstve a tam sa venuješ všetkým týmto veciam, takže opäť všetkých, ktorí majú záujem sa viac dočítať, odkazujeme na túto publikáciu, ktorú nájdete tiež na našom webe. A nech sa páči, pokračuj. Áno, v tejto publikácii popisujem ten koncept autonómnych škôl, ktoré vznikli v niektorých krajinách, hlavne anglosaských. Ale teraz som rozprával o príklade Holandska, čo je zaujímavý príklad, pretože oni ako keby aplikovali celý ten koncept autonómnych škôl na všetky školy. A všetky školy tam majú veľkú mieru slobody a tá školská inšpekcia kontroluje práve tie najhoršie. Oni to nazývajú, že risk-based nejaký management a takýmto spôsobom funguje táto školská inšpekcia. A čo je zaujímavé, v roku 2013 sa v Bratislave uskutočnila nejaká konferencia školských inšpekcií a spísali nejaké memorandum, že teda toto je ten moderný prístup, ako by mala fungovať štátna školská inšpekcia a prihlásilo sa k tomu aj Slovensko, ale u nás sa nič nezmenilo. A vo svete už existuje množstvo inšpekcií, ktoré fungujú na základe týchto princípov. Napríklad, že sa nekontrolujú samotné školy a tie učiteľky, ale kontroluje sa zriaďovateľ. Alebo niekto, kto je zodpovedný za fungovanie tej školy. Lebo on má byť ten hlavný manažer, čo určuje tú filozofiu toho vzdelávania a kontroluje kvalitu a za to celé zodpoveda. Hej. A toto sú akéby nejaké princípy, ktoré by sa dali zaviesť aj u nás, ale o tomto nikto nerozpráva v tom programe, lebo to už je ako keby taká väčšia reforma, ktorá vyžaduje nejaké manažerské zmeny, prepisovanie zákonov a už to nie je iba takéto sľubovanie, že zavedieme digitálne učebnice, tablety a všetci budeme šťastní. A toto mi chýba v tých programoch, že keby pozrieť sa na zahraničné modely, teda nehovorím o tom, že máme skopírovať kompletne celý vzdelávací systém, že zaveď tu fínsky model alebo niečo podobné, ale pozrieť sa na niektoré aspekty a koncepty, ktoré tam fungujú a premyslieť, ako by sme to mohli zapasovať aj u nás, aby to tu fungovalo lepšie.
Áno, áno, jasné. Tam opäť k tej publikácii, ktorú sme spomínali, tak tam si pamätám, že doplnok k nej je aj taká grafická príloha, kde práve si vyčíslil ten počet štátnych školských inšpekcií v priemere na Slovensku, na jednotlivých školách a potom, že koľko tých inšpekcií chodí na tie najslabšie školy. A tam, ak sa nemýlim, tak tam to vychádzalo naozaj dosť tak, taký radikálny rozdiel, že na tie najslabšie performujúce školy, tie kontroly chodia veľmi málo. No áno, to som už hovoril, že vlastne na viac ako polovici týchto najhorších škôl nebola za poslednú dekádu vykonaná žiadna inšpekcia, teda keby štát rezignuje na tieto najhoršie školy. A aj tam, kde bola vykonaná, tak tie školy nedopadli nejak extrémne zle. Naopak v tom Holandsku majú keby celý protokol, ktorý popisuje krok za krokom, čo sa stane, keď nájdu takúto školu a čo s ňou robia. Hej? Že to nie je o tom iba, že dajú nejaké pokutu a začnú ich tam šikanovať, ale oni s nimi pripravia plán zmien, ktoré zmenia to, ako tá škola funguje od základu a potom sa kontroluje, či ten plán sa naplňa, či tie kroky sú naplnené, či sa žiaci zlepšujú. A keď sa nepodarí zlepšiť za 2-3 roky, tak potom prichádza k nejakým trestom a tá škola má krátený normatív a vlastne v zásade prestáva fungovať, lebo sa nedokáže uživiť. Ale hovorím, u nás to funguje dekady, tie školy, a nič sa s nimi nedeje, nič sa s nimi nerieši. Áno, áno, jasné. Plus, ešte rada by som doplnila, to mi teraz napadlo na margo tých inšpekcií, že obrovský kultúrny rozdiel, jednoducho my sme šialene pozadu oproti tomu západnému svetu, čo sa týka nejakej kultúry spoločnosti všeobecne, a extrémne to cítiť v tom školstve, že áno, tá inšpekcia u nás, tak ako aj ja som popisovala a ako to ty aj ukazuješ na tých dátach, to je iba taký veľký strašiak, z ktorého tie školy majú des, lebo im bude robiť jednoducho problémy. Pričom samozrejme najlogickejší spôsob alebo postup, ak má tá inšpekcia mať za cieľ, že ide zlepšovať to fungovanie, tak prichádza nie ako nejaký otrokár a potenciálny trestateľ, ale niekto, kto danej škole má snahu pomôcť a ukázať, ako všetky tie veci zlepšovať, presne tak, ako si to popisoval napríklad v príklade toho Holandska. Takže áno, to by bolo úplne super, ale že my tu riešime také problémy dávnej minulosti v porovnaní s tým, kde už sa nachádzajú tieto západnejšie krajiny, že je celkom tak pochopiteľné, hoci smutné, že to u nás vlastne vôbec nefunguje. No, to bola teda taká moja skôr úvaha ešte k téme. Poďme teda ďalej. Ako programy reagujú na platy učiteľov? Plošné zvyšovanie versus regionálne upravená výška učiteľských platov podľa nákladov na život v danom kraji. To býva jeden z diskutovaných spôsobov, ako pristupovať k týmto problémom. Navrhuje niekto takúto zásadnejšiu zmenu financovania učiteľov, napríklad možno aj niečo iné, že zmeniť alebo upraviť ten tabuľkový systém? Väčšina strán, ako pokazané rádio, dookola hrajú tú istú pesničku o tom, že teda áno, platy učiteľov sú najväčší problém Slovenska a musíme tento problém radikálne riešiť plošným zvyšovaním platov učiteľov. Toto myslím, že už by sme si mali priznať, že nie je až taký najväčší problém. Len pár štatistík poviem. Pred 10 rokmi zarábali učitelia v priemere priemernú mzdu v slovenskom hospodárstve. Hej, teda, že koľko bola priemerná mzda, toľko zarábali priemerne učitelia. Tento rok je to 130% priemernej mzdy. Teda učitelia zarábajú 30% viac, než je priemerná mzda. A teraz ja nehovorím, že je to dosť, alebo že nemajú zarábať viacej, ale očividne sa niečo stalo s tými platmi a stalo sa to, že sa zvýšili viac, než sa zvyšovali platy v hospodárstve. Áno, že je to zásadný posun. Áno. A teda mali by sme tú diskusiu trochu posunúť niekde ďalej a pozrieť sa na to, že kde sú momentálne najväčšie problémy. A to presne, ako si povedala, vidíme, že je v niektorých regiónoch. Ak sú všetci učitelia odmenovaní rovnako, tak to vytvára problémy v regiónoch, ktoré sú výrazne drahšie, kde sú aj vyššie priemerné mzdy. A to sú typicky bratislavské okresy na Slovensku alebo nejaké iné väčšie miesta na západe. No a tam dnes vidíme, že výrazne chýbajú učitelia. Keď sa hovorí o tom, že na Slovensku budú chýbať tisícky učiteľov, tak tí už dnes chýbajú v týchto bratislavských okresoch. A keď to spočítame, tak v bratislavskom regióne chýba viac učiteľov, než vo všetkých ostatných regiónoch dokopy. Že ten rozdiel je až takýto,
A teda keď niekto chce riešiť problém nedostatku učiteľov, tak sa musí zamerať na tie drahšie okresy na Slovensku a musí priznať, že potrebujeme riešiť takúto diferenciáciu na úrovni regiónov. No a jediná strana, ktorá to aspoň ako tak priznáva a má to v programe, je KDH. A ostatné strany na to úplne rezignovali. Dokonca PS keby proti tomu bojuje, hej, že oni, im sa to nepáči, oni chcú, aby teda zarábali všetci učitelia rovnako, lebo však všetci robia rovnakú prácu, čo je názor pomerne... Zastaralý, povedzme. Taký populistický, nie zastaralý, on je stále aktuálny, ale je populistický, lebo tak my vieme, že tie rozdiely sú nejak objektívne dané a keď sa pozrieme na to, koľko zarába neviem, predavačka, tak zarába inak v bratislavskej Bile, než niekde na východe Slovenska v utekači. Takže toto je vec, ktorú treba riešiť a jediný, kto mal odvahu to priznať, je KDH. OK, takže body pre KDH v tejto oblasti. Keď si spomínal to porovnanie s priemernou mzdou v hospodárstve, ako je to dnes? Často sa uvádza totiž ešte ten pomer, že aké vysoké sú platy učiteľov v pomere k priemernej mzde vysokoškolsky vzdelaného človeka. Tam to vyzerá ako? Tak logicky sa aj to zlepšilo, keďže tie podiely sa vyvíjajú veľmi podobne. Posledné dáta OECD hovoria o tom, že je to myslím nejakých 76%, ak sa nemýlim, v roku 2021. A priemer Európskej únii bol niekde na úrovni 88-89%. Takže vidíme, že áno, je to stále menej, než je priemer Európskej únii, ale už to nie je taká veľká priepasť medzi nami. Že je to v zásade niekde na úrovni 10-12 percentuálnych bodov. A v minulosti tá priepasť bola výrazne, výrazne väčšia. Dobre. Čo otázka vzdelávania samotných budúcich pedagógov? Tu už roky sledujeme výrazný pokles jednak kvality študentov, ktorí sa hlásia na tieto pedagogické smery a mnohí sa na ne už tradične prihlásia ako na takú B možnosť a školu potom navštevujú v princípe naozaj hlavne preto, aby získali nejaký vysokoškolský titul, lebo áno, u nás je tá kultúra tých titulov a veľkého dôrazu kladenia na tú pečiatku na diplome. Pričom väčšina z takýchto študentov, alebo aj celkovo, keď sa pozrieme na nejaký ročník na pedagogických smeroch, tak väčšina tých študentov sa naozaj netají tým, že do učiteľskej praxe ani nemajú záujem vstúpiť, keď začnú v tom svojom pracovnom živote. Na toto sa niekto v tých programoch snaží reagovať? Tak znova strany zdôrazňujú, že chcú zlepšiť kvalitu vzdelávania pedagógov. Sú tam nejaké návrhy na to, že by sa mala zvýšiť miera praxe, ktorú absolvujú títo študenti. Teda, že by mali aspoň rok odučiť ako asistenti učiteľov na základných školách, čo znie ako dobrý nápad, nemám proti tomu nič. Len znova bude ťažšie to realizovať, keďže pedagogické fakulty a vysoké školy vo všeobecnosti majú pomerne veľkú mieru autonomie. Ale tu by som chcel iba povedať, že toto nie je niečo, čo rieši iba Slovenská republika, že by to bol nejaký náš jedinečný problém. Toto je niečo, čo rieši v zásade celý svet. A je to spôsobené jednoducho tým, že ešte pred 30-50 rokmi akademicky nadanejšie ženy, ktoré vyštudovali vysokú školu, tak v zásade mali len dve možnosti, čo ísť robiť. Ja neviem, učiteľku a možno, že niečo do zdravotníctva. A preto malo akoby zdravotníctvo monopol na tieto ženy. Ale dnes sa situácia zmenila. Dnes už máme desiatky povolaní, ktoré vyžadujú vysokoškolský titul a pracujú tam ženy a školy musia akoby bojovať o týchto ľudí. A ako som povedal, nedarí sa im to na v zásade celom svete. Hej, že keď si pozriete v Google, že shortage of teachers, nedostatok učiteľov a dáte tam hociakú krajinu, tak v zásade v každej krajine nájdete články, správy o tom, že katastrofa, dochádzajú učitelia, nebude mať doučiť, musíme to riešiť. Takže toto je niečo, čo sa rieši v celom svete a neexistuje nejaké zázračné riešenie, ktoré vyrieši tento problém. Bude to vyžadovať zmenu toho znova, ako sú školy riadené a akú úlohu vôbec majú učitelia na škole. Že dnes sme zvyknutí, že teda pani učiteľka alebo pán učiteľ je človek, ktorý si pripraví vyučovanie, potom ako herec to odučí, potom skontroluje žiakov, vyhodnotí ich, potom ešte robí nejaký dozor, rieši administratívu, byrokraciu. Teda má množstvo úloh, ktoré častokrát sú aj zbytočné a môže ich robiť niekto iný.
A možno, že toto je spôsob, ako riešiť tento problém, že tá rola učiteľov sa zmení, budú viacej špecializovaní a tie ostatné bočné úlohy bude robiť za nich niekto iný, nejaký administratívny pracovník. A toto je niečo, čo my vidíme na tých moderných školách, že tam, kde to dobre funguje, tak si vážia dobrých a kvalitných učiteľov a tí robia iba tú vec, že jednoducho odučia tú látku a dokážu odučiť tým pádom oveľa viacej žiakov a majú akoby servis, hej, že oni nemusia riešiť to, že či žiakov kontrolujú, nemusia kontrolovať chodby, či tam niekto nebehá, nemusia riešiť administratívu a oni sa sústredia iba na to vzdelávanie. To je podobné, ako máme v nemocniciach, čiže nečakáme od chirurgov, že budú riešiť milión vecí okolo, ale oni sú tí ľudia, ktorých každú minútu potrebujeme využiť čím najefektívnejšie a takéto niečo bude pravdepodobne musieť prebehnúť aj v školstve spolu s takými vecami, ako ja neviem, že niekto vymyslí nejaké super AI, umelú inteligenciu, ktorá dokáže niektorú časť toho vzdelávania nahradiť a dokáže pomôcť učiteľom, aby oni dokázali odučiť viacej detí za rovnakú jednotku času. Neuveríš, ale presne keď si popisoval to, ako kvalitného učiteľa je výborné nechať odučiť tú látku, v ktorej je výborný a nemusí riešiť ostatnú administratívu. Presne som mala v hlave obraz chirurga a ty si to presne povedal, takže myslím, že si to vystihol dokonale, že už bez toho, aby si použil ten príklad toho chirurga ty, tak mne to samej naskočilo v hlave, takže myslím, že táto charakteristika sa naozaj veľmi vydarila na pripodobnenie alebo vizualizáciu toho problému takým naozaj ľahko uchopiteľným spôsobom. A opäť tá väzba na to zdravotníctvo, ako sme spomínali už v úvode, aj tam je presne vlastne ten istý problém nedostatku zdravotníckych pracovníkov. A takisto to nie je problém len Slovenska, ale aj celosvetový. Takže naozaj tieto dva sektory majú v tých problémoch, ktoré riešia, fakt veľa spoločného. No, keď sa vrátime ešte k tým vysokým školám, tak na Slovensku ich máme naozaj že veľký počet. Ak sa nemýlim, možno ma opravíš, ak vieš nejaké presnejšie alebo aktuálnejšie číslo. Ja si tak spred pár rokov pamätám nejaké porovnanie, že Norsko, ktoré je počtom obyvateľov veľmi podobné Slovensku, tak tam je nejakých že 5 vysokých škôl, univerzít versus Slovensko, ktoré ich má tuším 35? Áno, sú ich približne nejaké 3 desiatky podľa toho, či tam rátame aj všetky súkromné školy, zahraničné vysoké školy, alebo iba verejné vysoké školy. Sa ten počet líši, ale áno, hovoríme v zásade o 3 desiatkách. No a akože keď sa už len toto povie, že v Norsku je ich 5, my ich máme 35, tak už asi komukoľvek aj najväčšiemu laikovi netreba tam veľmi veľa rozmýšľať alebo vysvetľovať. Tam evidentne je niečo zvláštne a nemôžeme sa asi ani čudovať, že tá úroveň celková vysokoškolského vzdelávania na Slovensku je naozaj relatívne nízka, keď sa to spriemeruje. Snaží sa pristúpiť k tomuto niekto, lebo to je strašne nepopulárne rušiť vysoké školy alebo. Je nepopulárne to robiť, ale nie je nepopulárne o tom rozprávať. Takže samozrejme strany hovoria, že zavrú tie nekvalitné vysoké školy a budú podporovať tie kvalitné a všetko bude krásne. Ale znova presne ako hovorí, že nie je to také jednoduché. Čo je možno že zaujímavé, že na Slovensku máme aj problém s tým, že veľa ľudí tu vyštuduje až druhý stupeň vysokoškolského vzdelania. V tomto sme premianti celého sveta, že máme tu najväčší podiel študentov, ktorí pokračujú na druhý stupeň. A toto chce riešiť PS pomerne dobrým a zaujímavým návrhom, kedy hovoria o tom, že verejná správa by mala ísť vzorom a mala by znížiť svoje požiadavky a nemali by požadovať od úradníkov, aby mali druhý stupeň vysokej školy, ale mal by im stačiť prvý stupeň bakalárskeho štúdia. Takže tieto problémy sa snažia riešiť strany, ale ťažko očakávať, že dokážu to nejak jedným, dvoma opatreniami vyriešiť. Napríklad SAS hovorí o tom, že chce zmeniť spôsob financovania, kde školy už nebudú platené iba za hlavy, ktoré tam sa vzdelávajú, ale sa bude zohľadňovať aj to, ako absolventi sú úspešní na trhu práce. To sa už dnes do určitej miery zohľadňuje, ale veľmi slabo a jednoducho, iba tým spôsobom, že či si nájdu prácu, ale viem si predstaviť nejaký parameter, ktorý by sa pozeral na to, či sa aj zamestnali na pozícii, ktorá vyžadovala vysokú školu a podľa toho by škola bola odmeňovaná alebo nejakým spôsobom trestaná.
Áno, inak tu zase tá podobnosť so zdravotníctvom, tam sme tiež riešili tú otázku nižšieho nároku na ten formálny stupeň vzdelania, typicky pri zdravotných sestrách. Je to zaujímavé, že v mnohom sa tieto dve oblasti tak prepletajú takými podobnými zapeklitosťami, ktoré tam riešime. No, blížime sa k záveru. Nejaké také najbizarnejšie návrhy, ktoré si zaznamenal v tých programoch školstva. Už koluje dosť internetom tá republika okolo platov učiteľov. Tak najväčší bizar bolo asi to, že myslím, že to má Smer v svojom programe, že chcú, aby sa teda deti učili iba v škole, čo na jednu stranu znie smiešne, lebo tak dnes veľká časť vzdelávania prebieha práve mimo školu a ja som sa najviac toho naučil mimo školu. Oni pravdepodobne myslia to, že chcú takto bojovať proti domácim úlohám, ale to je rovnako bizarné, lebo samozrejme domáce úlohy sa dajú zneužívať, dajú sa z nich robiť zlé nástroje, ktoré šikanujú rodičov a deti, ale domáca úloha môže mať svoje dôležité miesto vo vzdelávacom procese, pretože domáca úloha to nemá byť nič iné, iba ako si aktívne pripomenúť to, čo som sa učil v škole a to je niečo, čo je dôležité. Len otázka je, ako sa to realizuje, samozrejme. Mm-hmm. No, jednak je to fakt, že nezmysel a na druhej strane je to opäť taký absolútny mikromanažment, že riešiť otázku domácich úloh. Ak to náhodou niekto nezachytil, prosím ťa, pripomeň, že ako sa tam skompromitovala tá republika okolo platov a návrhu, ako by mali vyzerať platy učiteľov. Ja, oni chceli riešiť platy začínajúcich učiteľov a navrhujú, aby sa teda zvýšili na 1,5 násobok minimálnej mzdy. Ale keďže tie platy učiteľov posledný rok rástli pomerne výrazným tempom, tak plat učiteľov sa dostáva, alebo plat začínajúcich učiteľov sa dostal nad 1200 eur a tým pádom ten návrh republiky by znamenal zníženie platu začínajúcich učiteľov, čo teda je také smiešne. Áno, to milí autori asi celkom nezamýšľali, ale podarilo sa. Dobre, a poďme teda k úplne poslednej a klasickej otázke v celej tejto našej 5-dielnej hodnotiacej sérii. Čo by si ty ako analytik rád videl v programe politickej strany v sekcii školstvo, aby si jej mohol dať 10 bodov? No, už sme tu veľa vecí vlastne prebrali. Pri tom, ako sme kritizovali tie programy, tak som aj hovoril, že čo by malo byť správne. Teda mali by to byť nejaké konkrétnejšie návrhy. Napríklad pri tých učiteľov a ich platoch by sme sa im mali rozprávať o tom, že chceme zvýšiť platy učiteľov, aby boli super šťastní všetci. Ale mali by sa pozrieť konkrétne na to, že teda chýbajú nám učiteľia v nejakej oblasti, tak musíme zvýšiť mzdy v tejto oblasti. A rovnako máme problém so začínajúcimi učiteľmi, tak musíme zvýšiť mzdy začínajúcich učiteľov a netváriť sa, že všetko sa dá riešiť plošne. No a potom je to nejaká väčšia filozofická zmena toho, ako to školstvo funguje, ako je riadené, kde vzniká ten vzdelávací zážitok, že to nemá byť niekde v centre na ministerstve školstva, kde sa prepisujú štátne vzdelávacie programy a iné dokumenty. A že to nemá byť ani úplne na tej mikroúrovni učiteľa, ktorý má byť za všetko zodpovedný a už dnes nestíha a už dnes ich je málo. Ale že musíme zmeniť to, ako školstvo nastavené, aby ten vzdelávací zážitok vznikal na úrovni škôl. Hej. Že škola má byť tá jednotka, ktorá je tou inovačnou úrovňou, kde sú šikovní, múdri ľudia, ktorí vedia, ako zmanažovať vzdelávanie, aby tá škola fungovala. Takže ja by som si predstavoval takú nejakú reformu školstva, ktorá zvýši dôraz na školy a zriaďovateľov, aby oni vytvárali to kvalitné vzdelávanie. Tak ja by som si toto želala a na záver nám teda všetkým prajem, aby sme sa týmto smerom mohli v budúcnosti posunúť. Uvidíme, čo sa po voľbách bude dať realizovať. Tak zobudíme sa 1. októbra a uvidíme, že či sa môžeme tešiť na nové školstvo alebo pôjdeme nejakú dekádu alebo dokonca storočie dozadu. Sme radi, že ste si na svojich 30 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.